Ahojte, čaute. Po dlhšej dobe ma zase opäť počujete. A tento raz tu mám dva replaye, ktoré mi zaslal Suchír. Obidva boli zahraté s Minotaurom. Jeden bol na mape Horský potok, druhý na mape prístav lodi Yamato. Ja som tie replaye nevidel, pretože mi napísal, že si ich nemám pozrieť vopred. Takže ideme skúsiť naslepo. Matchmaking plus minus v pohode. Čo tam majú po 2 deviatky na každej strane. Alebo takto by som to povedal, nie je veľmi jednoduché hrať s týmto tankom, s Minotaurom. A to z toho dôvodu, že vy si musíte sakra dávať pozor, aby ste ten tretí náboj nevystrelili, pretože nabíjate potom jeden jediný náboj 20 sekúnd. Tie zvyšné vám potom zaberú okolo 20 sekúnd tiež. Čiže do plného zásobníka nejakých 40 sekúnd. Tu si našiel Krana, dostal pekne za 580. Opäť vyčkáva. Dal druhú, nepremenil. Tu by som ja trošku počkal, nech sa mi dobije ten jeden náboj, ale nevadí. Už som si myslel, že vystrelí ten tretí, ale nie, čaká, nech sa mu dobije. Tam ešte kontroluje toho Krana. Výborne. Premieňa, našťastie Minotauro má veľmi dobrý čelný pancier, takže dinga. Teraz to schytalo delo, musel použiť opravy. To si trošku mohol počkať, predsa len to delo je niečo ako Francúzi. Ak nedomierite, tak to bude lietať kade tade. U Rusov je to náhoda, s tým počítate. A u Talianov je to také, no, aj sa spoliehate, aj niekedy vás tak je potroliť. Opäť premieňa ďalšiu ranu. Tento bol nejaký veľmi rozbehnutý a odvážny. Našťastie ding pre Suchíra. Čiže opäť dáva si pozor na ten jeden náboj. Má celkom dobré sklopenie, tu ho môže potrestať, aj tak robí. Zatiaľ je to 5 versus 5. Strata dvoch tankov na obidvoch stranách. Drží si pozičku. Zatiaľ za ten čas sa mu dobije plný zásobník. Vyčkáva, no nemá úplne sklopenie dela. No teraz môže dve premeniť do toho objekta. Ale úplne dole by som ja osobne neschádzal. Bo teraz už mal len jeden náboj. Vydrž, nestrieľaj, lebo budeš dlho bez náboju. Dobre, aspoň má ďalší. Výborne, obsadil C-čko. Už má nastrieľaných 2700 a odrazených 3100. Čiže viac odrazil, než sa mu podarilo nastrieľať, ale to je s týmto tankom úplne normálne, pretože on strašne dlho nabíja. A jeho alfa teda nie je nič zázračné, aj keď je to zásobník, ale je hodne pomalý, nepohyblivý, má síce pancier, ale a teraz vytrestá asi toho Krana, perfektne. Opäť môže ešte dať jednu objektovi, opäť čaká. Počkaj si, nenechaj sa vyprovokovať. Ach, škoda, dostal zápal od toho 60 TPčka. No je to 2 versus 1. Výborne, dinga ho. Ako mnohí viete, 60 TPčko nemá bohvie ako silný pancier. Nemusí ani používať goldy, aby ho prestrelil z čelnej strany. No a tak tu si už dvaja rozoberú pekne. To Minotauro nie je veľmi zábavný tank. Treba ho hrať hlavne rozumne a je to pre trpezlivých hráčov.
ako ste videli, tak vždy necháva ten jeden náboj a ten by mal byť len v prípade, že sa rozhodnete dopnúť nejaký tank a ste si istí, že minimálne, ja to tu stopnem, že minimálne teda tých 40 sekúnd, aby ste mali pokoj od nepriateľov. Čiže výhra a zničil 3 tanky, krásnych 5600 a skoro takisto aj odrazených, M-ko zaslúžene. Rozvážna hra, nebola zbrkla, vravím, s týmto Minotaurom nie je jednoduché hrať a dať takýto damage. Ja som s Minotaurom dával tak 2,5 tisíc, pretože ste jednak pomalí a tu bola výhoda, že tí nepriatelia vlastne sami chodili, boli takí netrpezliví a to boli dokonca hodnotené bitky. Takže 3 killy, no druhý najlepší, tam bol Jo, ktorý má menej než polovicu z toho, čo nastrelila Suchír. Ďalší, tretí, to bol VZ desiatkové. Nepriateľ tu na 60 PPčko. Čo to zahrala ešte EPčka a už potom ten zvyšok, no. Nič moc, teda pekná práca Suchír. Ideme sa pozrieť na tvoj druhý replay. A to je na lodi Yamato. Opäť teda s Minotaurom. Opäť som ten replay nevidel. A niekto už má plné zuby tej hry. Hlavne tých tímov. Tu sa Suchír rozhodol, že ide na metkárskú stranu, ale myslel som, že pôjde tam na ten svoj postík, ale nie. Ide to hrať trošku agresívnejšie s Minotaurom. Môže, predsa má len otočnú väžu, aspoň šťastí. Musí si ale dávať pozor, aby ho nikto neobtočil, pretože v tom prípade Minotauro je veľmi ľahká korisť. Skúsi z hore, či tam bude vidieť. Na to IMX nevidí, žiaľ Bohu. A niečo bude v kríku sedieť zjavne. Už ho niečo spotlo. Tu ešte STBáčik prebieha. A domierovať s Minotaurom. Takže tam je E4. No teraz bude šťastie, ako tá Aaron dostal muníciu. Výborne, takže STBák ho dinga. Dostal pás. Ešte nedávaj tú tretiu, nedávaj ju, lebo ho nezabiješ. Dobre. Ešte, že mu tam pomohol ten ďalší tank. No a teraz budeme čakať. Gimson, ale našťastie teraz má to krytie, že tu môže čakať. Aha, nejaké krytie ho asi neštve. Ide ďalej. Tá štvorka tiež má dobré dielo. Nemal by ju podceňovať. Výborne, dinga ho. Ešte by mohol niekto ho raz trafiť. Ešte by to mohol niekto spraviť. Pozor, tá štvorka má to dielo dokáže viacej otočiť. Opäť ho dinga. Myslel som, že ho trafiť do diela, ale prešlo mu to, dal to nejaký damage. Čo bolo super. Už prišla S-stovka, zatiaľ je to ako rovnako 5 proti 5. Ale Suchír tam má nejaký asist. 2000 nastrieľané, takmer 2000 ale aj oddingané. Ako som povedal, to Minotauro má veľmi dobrý pancier, dá sa na neho spoľahnúť. No, dopína S-stovku. Už tam má asi vyše 520 poškodenia. Ostali 4 proti 3. To PDBčko tam ostalo, neviem, prasa myslím. Zrieme sa. Áno, prasa, objekt 260, ktorý už má polovicu HPčiek v ťahu.
Domier. Počkaj si a domier, máš čas. Tak, výborne. Do predku, 1. Nacap sa na neho. Výborne, dopnutý objekt, ostali už len 2. Opäť má tu miesto, kde sa ukryť, dobiť celý zásobník. No, tak asi zmením aj ja štýl hry na tomto Minotaure. Domierovať, no. Tiež som mal niekoľko bitiek a tam som pochopil, že proste s Minotaurom je potrebné domierovať. 2 proti 1, ostalo to prasa, ktoré má už len štvrtinu HPčiek, alebo teda tretinu. Dostane prvú, výborne, ešte aj nádrž mu trafil. A Goldom dopína. Má 4200 damage. Nádhera, nevšimol som si, koľko mal kilov. Zatiaľ, čo tu ten prvý replay hral tak opatrne, tak defenzívne, držal si tú pozičku, tak tentokrát sa rozhodol, že to bude hrať agresívnejšie, oplatilo sa mu to, možno to aj ja skúsim takto hrať s tým Minotaurom. A celkom pekný zárobok. Len nie je ten tank pre každého, hej, keď niekto sa bude pozerať, že aký super tank Minotaurov, no nie je až taký super, naozaj treba byť trpezlivý a hlavne ten posledný náboj si nevykliknúť. No ale 4 zabití, druhý najlepší ten Estebák. Estebák takisto vylepšili. Celkom slušný tank a už potom toto je. Toto je bieda z E7 dať 2000. Aj vidno. Tuto skoro 4000. S PADEBčkom, tak to sa divím, že takýto slabší hráč dokázal toľko nastrieľať. No, čo mi ostáva, len ti pogratulovať, že si dal MK s nie veľmi jednoduchým strojom, s tým Minotaurom. Teším sa z toho. Na budúce takisto skús niečo poslať. Keď bude čas, spravím opäť nejaký takýto komentík. Tak sa zatiaľ majte. Čaute, čaute.